20 zaujímavostí k seriálu Simpsonovci. Simpsonovci debutovali v roku 1987 ako krátke skeče v show The Tracy Ullman Show. Prvá samostatná epizóda vyšla až v decembri 1989. Simpsonovci sú najdlhšie vysielaný americký animovaný seriál a zároveň aj sitcom. Homerova fráza "do" bola inšpirovaná hercom Jamesom Finlaysonom z nemého filmu, ktorý vydával podobný zvuk. Postavy sú žlté zámerne. Tvorcovia chceli, aby boli okamžite rozpoznateľné pri prepínaní televíznych kanálov. Každý úvod seriálu obsahuje tzv. Couch gag, vtipnú scénku na gauči. Niektoré sú dlhšie než samotný úvod. Simpsonovci získali viac než 35 cien Emmy a množstvo ďalších ocenení. Reverend Lovejoy je pomenovaný po jednej z ulic v meste Portland, Oregon, rodnom meste tvorcu. Mesto Springfield bolo vybrané zámerne kvôli svojej bežnosti. V USA existuje viac než 30 miest s týmto názvom. Simpsons Movie z roku 2007 zarobil vyše $500 miliónov. Bol to obrovský hit a fanúšikovia čakajú na pokračovanie. Postava Ned Flanders vznikla ako paródia na až príliš dokonalého suseda. V epizóde Behind the Laughter tvorcovia parodovali vlastnú produkciu, ako keby šlo o dokument. Stephen Hawking sa objavil v 4 epizódach a daboval sám seba. Jeho vystúpenie považoval za najlepší moment v televízii. Homer za svoju prácu v jadrovej elektrárni dostáva len $40 za deň, aspoň podľa jednej epizódy. Úvodnú melódiu zložil Danny Elfman. Pieseň napísal za 2 dní a dnes ju považuje za svoju najslávnejšiu skladbu. Spider-Pig z filmu Simpsonovci sa stal virálnou postavou a dostal vlastné hračky a tričká. Tvorcovia zámerne znížili kvalitu niektorých neskorších epizód, aby napodobnili zlatú éru starších dielov. Simpsonovci mali množstvo hosťujúcich hviezd, od Michaela Jacksona cez Lady Gaga až po Elona Muska. Pôvodne mali byť postavy animované len veľmi jednoducho. Matt Groening očakával, že animátori jeho návrhy vylepšia, namiesto toho ich použili takmer presne, ako ich načmáral. Niektoré vedľajšie postavy sa volajú po reálnych osobách z Groeningovho detstva. Milhouse, Flanders či Kearney sú mená jeho detských kamarátov alebo susedov. Epizódy Simpsonovcov často predpovedali budúcnosť. Najznámejším príkladom je zvolenie Donalda Trumpa za prezidenta. Predpovedali to už v roku 2000.